SES Krompach je akciová spoločnosť, je dlhodobým a tradičným výrobcom v oblasti strojárstva a energetiky. Vyrábame prístroje nízkeho a vysokého napätia. Tvorbu inovácií v našej spoločnosti vnímame ako základný predpoklad pre rast produktivity práce a upevnenie našej pozícii na konkurenčnom trhu. Za najväčšie úspechy považujeme vybudovanie inovačnej sebestačnosti, ktorá je predpokladom pre stabilizáciu spoločnosti v konkurenčnom prostredí na trhu a vytváranie ďalších zmluvných a obchodných vzťahov v takmer 40 krajinách Európy a Ázie. Azda najväčšími výzvami pre podniky nášho typu sú dostupnosť zdrojov a administratívna náročnosť v prípade, ak sa rozhodnem pre realizáciu modernizácií za spolúčasti eurofondov. Áno, princípy obehovej ekonomiky sú reálne pretavené do našich výrobných procesov. Jedným z ilustračných príkladov je napríklad recyklácia plastovej hmoty, kde sa dostávame takmer na úroveň bezodpadovej výroby. Ďalším príkladom využitia obehovej ekonomiky je aktuálne zavádzanie nového technologického zariadenia na výrobu stlačeného vzduchu, v ktorom využívame aj vytvárané teplo na ďalšie operácie. Myslím si, že naša spoločnosť za nasledujúcich 5 rokov bude odolávať tej základnej výzve, ktorou je digitalizácia, automatizácia, činnosti, ktoré sú dnes reálne vykonávané pracovnou silou, budú s najväčšou pravdepodobnosťou nahradené, a to preto, aby sme dokázali udržať vysokú úroveň kvality, ale aj produktivity práce a konkurencieschopnosti na trhu. Áno, digitalizácia sa prejavila azda vo všetkých činnostiach života našej spoločnosti, tak na úrovni riadenia, ako aj na úrovni ekológie alebo vzťahov s externým prostredím. Na úrovni riadenia to bolo predovšetkým vďaka zavedenému systému ERP a okamžitému získaniu informácií o aktuálnom stave vo výrobe a zásobovaní. Na druhej strane, na úrovni ekológie, je to obrovský prínos digitalizácie v rámci modernizačných softverových opatrení, vďaka ktorým už nie je potrebné tlačiť výkresovú dokumentáciu. A na úrovni vzťahov s externým prostredím sa nám podarilo digitalizáciou zaviesť také 3D riešenia, ktoré sú v reálnom čase použiteľné našimi partnermi a importovateľné do projektových dokumentácií. V kontexte využívania digitalizácie v našej spoločnosti vidíme niekoľko víziev, ktorými sa v ďalšom období pravdepodobne stretneme. Je to predovšetkým kybernetická bezpečnosť, nejaká datová stabilita a garancia dát a v neposlednej rade aj technologická životnosť IT segmentov a ich dlhodobá udržateľnosť z hľadiska technických požiadaviek. Jednou z hlavných príležitostí a víziev zameraných na oblasť obehovej ekonomiky vnímame budúcnosť využitia kalov v oblasti získavania vzácnych kovov ich ďalším spracovaním. Využitie potenciálu obehovosti predpokladá externú podporu. Jej základným atribútom by mala byť pravdepodobne národná podpora v rámci zdrojov, financií a vhodne nastavených víziev, spolupráca výrobných spoločností s akademickou pôdou, poprípade podpora iného druhu.